Takže ahoj, vítam ťa pri ďalšom videu. Dneska tu ideme taký maratón. Pôjde o rýchlosť a samozrejme aj o moje vedomosti. Tri kvízy od Kopačáku. Najväčšie ikony 21. storočia. Najviac asistencií v tomto storočí. A najviac gólov spomedzi útočníkov v tomto storočí. Takže tri kvízy, tri nejaké časové limity. Uvidíme, za koľko mi to bude trvať. A koľko vlastne uhádnem. Koľko bodov nahrám. Takže spúšťam prvý kvíz. Časomiera beží, respektíve teraz začína, spúšťame kvíz najväčšie futbalové ikony. Poďme na to, budem trošku taký rýchlejší dneska, respektíve budem sa snažiť rozprávať trošku rýchlejšie ako obvykle. Takže ideme. Barcelona, Messi, Ronaldo, Zidane, treba dobre aj písať. Zidane, Brazílie, Barcelona, Ronaldinho, písanie mi nejde, Španielsko, Barcelona, Puyol, Xavi, Iniesta, Francie, Arsenal, Thierry Henry, Portugalsko, Barcelona, trošku si to zaskrulujeme, dáme si spinku, Anglie, Liverpool, tu vidím, Gerrard, Itália, AC Milano, Maldini, Portugalsko, Barcelona, Real Madrid, Figo, Švédsko, PSG, Ibrahimovič, Brazílie, AC Milano, Kaká, Itálie, Juventus, Pirlo, Buffon, Španielsko, Real Madrid, Ramos, Casillas, Španielsko, Raul, Brazílie, Real Madrid, Brazílie, Real Madrid, Ronaldo, nie, Carlos, Anglie, Manchester United, to by mohol byť Rooney, alebo Ferdinand, alebo Beckham, áno, Beckham, Nemecko, Bayern, Klose, Lahm, Neuer, Kahn, Gomez, asi nie, Miller, asi nie, Nizozemsko, Bayern, stále aktívny, Arjen Robben, Itálie, AS Rím, Totti, zatiaľ idem ako motorová myš, bože môj, Polsko, Bayern, Lewandowski, Kamerún, Eto, Brazílie, Barcelona, pam, Alves, jedný má, Rivaldo, Neymar, a stále aktívny, hviezdička, okej, Nizozemsko, ACčko, Zédorf, Brazílie, Barcelona, ďalší stále aktívny, OK, Bergkamp, Drogba, Lampard, Ribery, Alonso, Nemecko, Bayern, som tam vymenoval všetkých, Klose, Schweinsteiger, Nemecko, Chelsea, Bayern, Balak, Ukrajina, to je Ševa, Ševčenko, Nedvied, Suárez, Parma, Real Madrid, Cannavaro, to by mohlo byť ono, je to tam, Chorvátsko, to je Modrič, Nizozemsko, Arsenal, Robin van Persie, Francie, Real Madrid, aktívny, Benzemito, Belgie, Manchester City, Kompany asi, Parma, Juventus, Francie, to by mohol byť Turem, Lilliam, a ostáva jediný hráč, Brazílie, Barcelona, stále aktívny, Alves, veď to som písal. Asi je nejaký preklep. Čiže z 18 minút, 14-12, keď to odrátame, tak je to 3:48, prvý kvíz, ideme ďalej. Takže máme tu ďalší kvíz, dokážete vymenovať najlepších strelcov medzi útočníkmi v 21. storočí. Opäť 50 mien, 18 minút, ideme na to, koľko bodíkov nahráme. Táto olympiáda sa mi veľmi páči, opäť budem trošku taký rýchlejší, respektíve, lebo igrám o čas. Portugalsko, Real Madrid, Ronaldo, Messi, Ibrahimovič,
Tam som už videl Suareza, Lewandowski samozrejme, Uruguay, PSG, Cavani, Argentina, Manchester City, Aguero! Nizozemsko, Ajax. Huntelaar. Woo! Francie, Real Madrid, Benzema, pripínačka. Takže Benzema, Eto, Rooney, píšeme rovno. Benzema, Eto, Rooney, Bosna, Džeko, Higuain, Henry, Klose, Belgie, Everton, Fellaini, Belgie, Everton, Lukaku, Gabon, Borussia, Dortmund, to je Aubameyang, Aubameyang, Španielsko, Valencia, Paco Alcácer. Alcácer, nie. Morientes. Moreno. Neviem, či je vo Valencii. To je vo Valencii, aký útočník. Ty vole. Via. Woo! Nizozemsko, Arsenal, Bergkamp. To nebude, bude to Van Persie, ten dával predsa len viacej gólov. Španielsko, Atletico Madrid, Torres. Nizozemsko, Manchester United, 281. Nistelrooy. Nistelrooy. Nemecko, Bayern, Mníchov, Gomez. Peru, Werder, Bremen, to je Pizarro, neviem ako sa to píše. Áno, takto. Drogba a Raúl González Blanco. Pim, pam, pam. Bože môj, to je tempo. Samuel, ty si šikovný. Bulharsko, Bayern, Leverkusen, Berbatov, môj hrdina, bez techniky, bez prvého dotyku, to som ja, Berbatov, to všetko mal. Zdržujem čas. Itálie, AS Rím, Totti, Kolumbie, Monaco, Falcao, Nizozemsko, Feyenoord. Bože môj, Nizozemsko, Feyenoord. Roy Makaj, to bude Roy Makaj, prisám Bohu. Nie, ale áno. Feyenoord, Feyenoord, kto hral za Feyenoord? Huntelaar, to nebol. Ty vole, to bude nápoveda asi, ale budem to vedieť. Itálie, Udine, Di Natale. Toho sme minule v kvíze nevedeli. Brazílie, Barcelona, Rivaldo. Rivaldo? Nie, Rivaldo. Ronaldinho. Neymar, to bude Neymar. Nemecko, Bayern, Mníchov, ty vole, Miller. Miller, wuh! Nizozemsko, Bayern, Mníchov, opäť. To bude Robben, Portugalsko, PSG, to sme sa už tiež poučili, že to bude ten Pauleta. Presne tak. Anglie, Tottenham, Kane. Itálie, Bayern, Mníchov, Luka Toni. Toto je moje, toto je moje. Francie, Atletico, Madrid, Griezmann. Ty pizdo, okej. Okay. Itálie, Fiorentina. Toni už bol. Takto to mám na jazyku. Na G, myslím. Quagliarella tam nehral. Quagliarella. Viem, ale neviem. Nizozemsko, Sporting, Lisabon. Dost. Rusko, Zenit, Petrohrad. Keržakov, neviem, či on tam hraje. Hraje, zjavne. Francii, Arsenal, Henry. Už bol. Ty vole, aký Francúz? Nasri? Pires? Ani Pires? Lacazette? Henry, Lacazette, Pires, Vieira... To tam ešte bol pre pána Jana. Veď Pires. Nie? Ukrajina. Ševčenko. Španielsko, Bilbao. Ten 40-tník. Aduric. Aduric. Aduris? Áno. Nemecko, Schalke. Kuráni? Belgie, Neapol. Mertens, Irsko, Tottenham, Keane,
Francie, Sevilla... Konaté sa volal? Neviem. Drogba. Kalu. Itálie, Fiorentina. Francie, Arsenal. Dobre, nebudeme to zdržovať. Ide nám aj o čas. Nápoveda. Kde je nápoveda? Dajte mi nápovedu! Nápoveda. Chci nápovedu. Dirk Kuyt. Dirk Kuyt. Difo. Bože, Samuel. Ag. Ag. Gilardino. Gilardino OG. Ty vole, to kto je? Gilardino alebo Gilardino. KG. Kevin Gameiro. Kevin Gameiro. A OG. OG Arsenal. Ty vole. Olivier Giroud. Dobre. Čiže máme 47,5 plus 50, to je 97,5 a vyčerpali sme 640 máme, takže poďme ďalej asistencie. Takže máme tu aj asistencie, je tu iba 25 mien, 12 minút, opäť nemusíme to naťahovať, poďme na to. Argentina, Barcelona, Leo Messi, Portugalsko, Ronaldo, Uruguay, Suárez, Nemecko, Arsenal, Özil, Argentina, PSG, Di Maria, Španielsko, Arsenal, Fabregas, Španielsko, Barcelona, Xavi. Francie, Bayern, Ribery, Nemecko, ja nemám hlas. Nemecko, Bayern, Miller, jo. Nemecko, Rapid, Viedeň. Janko, je útočník. Netuším. Rusko, Arsenal, Aršavín. Belgie, Manchester City, De Bruyne. Španielsko, Manchester City, Silva. Veľmi jednoduché. Švédsko, Ibrahimovič. Nizozemsko, Bayern, Robben. Brazílie, Neymar. Francie, Arsenal, Nasri. Nie. Bude ten Pires asi? Ani Pires? Henry, on nahrával veľa. Belgie, Neapol, Mertens. Srbsko, Ajax, Tadič. Tadič. Španielsko, Barcelona, Iniesta. Belgie, Chelsea. Belgie, Hazard. Hazard, Rooney. Brazílie, Porto, Anderson. Felipe, Hulkinho. Woo! Anglia, Manchester United, Beckham. Woo! Francia, Real Madrid, Benzema. Woo! Nemecko, Rapid, Viedeň. Ty vole, skúsme s nápovedou. Áno. SH. Netuším. Netuším, vzdávam sa. Kto to bol? Hoffman. Absolútne nemám šajnu. Takže toto je môj výsledok. 125 bodov. Teraz narýchlo neviem, koľko mám bodov, za aký čas. Ale kľudne to vyskúšajte aj vy, takúto triple challenge, koľko vám to trvalo, koľko ste nahrali bodov, no a toto je môj výsledok. Takže video lajknite, komentujte moje vedomosti, versus vaše vedomosti. Zdraví vás Vilko, nazdar.